Môžeš ísť na to. Obidve? Nie, iba tú jednu. Tuto zlatičko, tuto sa musíš dostať. Nie, až tuto. Až tuto ju odsvaknú. Vidíš to tam? Vidíš ten konček? Tak, to je ono. No čo, nejde to? Takto, jak to robíš, presne, len tam musíš to stlačiť, no. Áno, pícha to, píka. Nie, tú malú nie, tú veľkú. No čo? Jaký to budeš hospodár? No, poď. Tak, to je ono. No, už si to? Už to pôjde odlomiť. Teraz ju zober, už odlomíš. Ale že toto listy to sú. Tak to tak od tej strany zober. Nepôjde to? Skúsim ja? No, podáš mi tie nožnice? Ja budem natáčať. No, dobre. Dobre si to spravila. Ona je taká veľká, že ona potrebuje aj zo spodu to predsapnúť. Tak. To je ona. Naša cuketa, obrovská. To je čo?